Vďaka špavému prachu sa operácia Zachránte vojaka Juraja podarila na výbornú. Družina bola opäť kompletná. Konečne doma, Ďuri! Len Ďuri nebol v hlavičke úplne kompletný. Mysľou stále odbiehal na zámok. Kto vie, čo ho tam držalo? Začal mi v družine zavádzať novinky a jeho zrazu liberálny postoj a heslá typu už nebudem zbíjať a želám si svetový mier mi úplne deštruovali grupinu. A tak som pre chlapov pripravil motivačný prepad, aby sa vrátili k podstate a k ukoreňom nášho remesla. Back to basic. Bolo to absolútne fiasko. Zbojníci odchádzali s holým štítom a čistou riťou. Nebolo to opačne?